Kúpiť byt a hneď sa nasťahovať, to je dnes sen mnohých mladých ľudí. Najmä v Bratislave rastie dopyt po zrekonštruovaných bytoch. Zatiaľ, čo byty v pôvodnom stave často končia v rukách investorov. Tí ich prerobia a predajú za vyššiu cenu. Prečo sa tento trend rozšíril, aké riziká skrýva kúpa nehnuteľností a čo čaká realitný trh do konca roka, tak to nám už prezradí odborník na reality Viktor Perháč, ktorý sedí vedľa mňa v štúdiu TN Live, takže želám krásny deň. Dobrý deň. No, takže ja som už niečo teda na úvod naznačil. Tak skúsme si teda povedať, že prečo teda mladí hľadajú skôr nejaký byt, na ktorý už nemusia siahnuť, nemusia sa púšťať do žiadnej prerábky. Poviem pravdu, že sú také 3 základné faktory, ktoré toto ovplyvňujú, tento trend, dá sa povedať. Prvý a ten úplne základný, taký fundamentálny sú peniaze. Pretože pri kúpe nehnuteľnosti dnes štandardnému klientovi, bežnému banka dá 80% hypotéky, 20% musíme vlastné prostriedky. Čiže keď si povieme v absolútnych číslach a sa kúpi nehnuteľnosť za 150 000 eur v pôvodnom stave, dajme tomu, musí mať ten klient vlastných prostriedkov 30 000 a to znamená, že ak do rekonštrukcie dá okolo tých 20 000 eur, 25, čo je úplne normálna bez vrátania kuchynskej linky a spotrebičov, tak sa dostávame do sumy, ktoré už tí ľudia väčšinou nemajú na tieto nehnuteľnosti. Čiže prvá tá vec sú financie. To je taký základ. Druhá vec je hlavne v Bratislave. Je naozaj málo majstrov, málo odborníkov a ľudia ani nevedia, ako majú kontaktovať. Čiže vlastne ešte iba takého rizika, že ako to vlastne urobím, ak si tú nehnuteľnosť kúpim v pôvodnom stave. A tretia, čo je taká často pre mňa opomínaná vec, ktorá sa vlastne deje, je, že väčšina klientov musí predať, aby niečo kúpila, čiže sa musí odniekiaľ vysťahovať. A vy keď kúpite pôvodný stav, kde budete bývať potom, kým ho zrekonštruujete. Lebo vlastne až keď dostanete peniaze z staršieho bytu, si môžete kúpiť nový a toto obdobie neviete preklenúť. Čiže tieto 3 faktory sú taká kombinácia, ktorá drivuje tento fenomén. Tak sú úplne logické, takže sedí to. No a potom sú tu práve tie byty, ktoré teda väčšinou využívajú investori, že kúpia nejakú staršiu nehnuteľnosť, rekonštruujú a potom samozrejme predajú za vyššiu sumu. Toto sa stále teda zrejme oplatí a čo je pri tomto nejaký taký rozhodujúci faktor? Možno aj tá lokalita, predsa len tie centra miest, napríklad keď zoberieme Bratislavu, Staré mesto, tak tam veľa tých nových bytov nie je a práve, že sa to takýmto spôsobom rieši. Najsilnejšie je to vidno v Bratislave a celkovo asi na tom západnom Slovensku. A je to hlavne kvôli tomu, že to nadväzuje na tie faktory predtým. Čiže ten investor, keď kúpi byt v pôvodnom stave, povedzme si opäť za 150 000 eur, bude ho predávať za 200 po rekonštrukcii, tak ak si to vyráta matematicky, tak ten kupujúci, ktorý to kúpi za 200 000, tak vlastne nemusí investovať do nehnuteľnosti, nemusí sťahovať sa môže i hneď do tej nehnuteľnosti, majstrov riešiť nemusí. Poviem pravdu, tí investori, ktorí rekonštruujú tie nehnuteľnosti, väčšinou už vedia, čo robia, takže sú to urobené dobre, tie nehnuteľnosti, čiže nejaké nášlapné míny alebo niečo, čo pri rekonštrukcii môže vzniknúť. A na konci dňa vám tú rekonštrukciu zaplatí banka tomu kupujúcemu. To znamená, že ten kupujúci síce v absolútnych číslach zaplatí viac, ale minie menej peňazí z vlastných prostriedkov. A sú to tisíce, to nie je, že pár eur vyslovene a ešte nemá s tým ani stres. Takže ten deal je jednoznačne akože výhodný pre týchto ľudí a pre tých kupujúcich. Áno, tak nikto si nechce kúpiť teda byt s nášlapnou mínou, ani doslova, ani teda v tom prenesenom význame. Vy ste to už naznačili, asi je rozdiel medzi Bratislavou a zvyškom Slovenska. Prečo teda napríklad v niektorých regiónoch je taký záujem o holobyty a inde naopak je podstatne menší? Je to vec, ktorú by som ja tak nazval, že je veľký rozdiel, či kupujete nehnuteľnosť, hlavne mladí ľudia, ak kupujú nehnuteľnosť v regióne, kde vyrastali, kde majú kontakty, kde majú známy, kde majú rodinu. A je obrovský rozdiel kupovať nehnuteľnosť, kde nemáte zázemie, kde možno žijete len najmenej niekoľko rokov, alebo ste práve prišli za prácou. Je to obrovský rozdiel, pretože ak kupujete nehnuteľnosť v regióne, kde ste vyrastali, tam odpadajú z tých prvých 3 bodov, ktoré som hovoril 2. Čiže nedostatok majstrov, tam majstri sú. Tam sú známi, kamaráti, majstri a tak ďalej, ktorí vedia pomôcť vyslovene aj nezišne, dá sa povedať, pri týchto veciach. A odpadá vám aj ten čas. Lebo buď máte rodinu, kde viete dočasne bývať, kým sa vám rekonštruuje nehnuteľnosť, alebo kamarátov známych. Čiže potom ostávajú už len tie financie, ale aj tam ušetríte na tých majstroch, na známych a kamarátoch, ktorí vám pomôžu. Čiže je to veľký benefit, preto v tej Bratislave je to úplne iné. Napríklad zaujímavosť je, že napríklad v Košiciach
napriek tomu, že je to tiež veľké krajské mesto a druhý najväčší realitný trh na Slovensku, tak novostavby sa stále vo väčšine predávajú v holom byte. Čiže ešte aj tie štandardy si ľudia radšej dajú urobiť od niekoho lacnejšie, lebo ušetria tisíce. V Bratislave byt bez štandardu novostavbe skoro nepredáte. Ak by bol extrémne drahý, to sa už bavíme o úplne iných veciach, ale bežné byty, ak ho nedáte do štandardu, tak je to veľký mínus pre tých kupujúcich naozaj. A teda druhá vec je samozrejme aj to, že pre mňa ten časový tlak je možno niekedy horšia vec ako peniaze, že tí ľudia vedia, že v pohode sa nasťahujú do nového chrumkavého a nemusia sa stresovať, že kde budú bývať. Jasné, je to úplne pochopiteľné. No tak skúsme dať nejaký taký praktický návod, na čo by si mal človek teda dávať pozor, ak kupuje teda zrekonštruovaný byt alebo dom, teda odhalme nejaké tie nášlapné mýty. Jasné. Čo sa týka bytov, poviem úplne úprimne, za tie roky, ktoré to robím, tak veľmi málo kedy sa stáva, že pri zrekonštruovaných bytoch sú nejaké fundamentálne vady. Bavíme sa o naozaj maličkostiach a možno poviem tie, ktoré si treba všímať. Ak kúpujete rekonštruovaný byt, choďte kľudne na obliadku s nabíjačkou na telefón a skúšte každú zástrčku. Je to najľahšia vec, ako to otestovať. Je to maličký kúsok, ktorý zoberiete zo sebou a okamžite vidíte, či to funguje alebo nefunguje. Lebo to sa môže stať, že tí majstri proste pri rekonštrukcii niečo zabudnú zapojiť, urobiť. Ďalej funkčnosť okien, či sú nastavené plastové okná, či sú dobre urobené, či fungujú žalúzie, ak tam sú žalúzie, kuchynská linka, spotrebiče, či sú naozaj nové. Môže sa stať, je to výnimočná vec, ale že sa niekde použijú staré spotrebiče, nové idú do inej nehnuteľnosti a podobne. Čiže takéto maličkosti, ale netreba sa väčšinou obávať toho, že by ste kúpili nehnuteľnosť a bude nejako, že neobyvateľná. To sa naozaj veľmi, veľmi výnimočne stáva. Zvyčajne tí investori sú ľudia, ktorí to robia vo veľkom, že nie je to jeden byt a už nikdy nič, takže aj vedia, čo robia a väčšinou aj majú referencie, aj to si treba niekedy ako sa pýtať, na revízie si opýtať, referencie toho človeka a kupujete byt samozrejme. A možno ešte pri domoch by som povedal, domy sú oveľa rizikovejšie v tomto, lebo dom je oveľa komplexnejšia vec, takže čo týka rodinných domov, ak sa kupuje od developera novostavba, dajme tomu, tam proste referencie developera, či už vie, čo postavil na tej ulici, ak sú rovnaké domy, tak väčšinou viete, že nejaké základné veci sú v poriadku urobené. Tu na tiež len tie maličkosti možno pozrieť. Developer má 2 roky záruku, takže vám to prípadne upraví, to nie je problém. Ak sa kupuje zrekonštruovaný dom, to je veľmi výnimočné. Naozaj väčšinou sú úplne nové alebo úplne staré. Málo kedy sú zrekonštruované domy. Ja, čo by som si dával pozor, to je taká možno rada, kupovať dom od človeka, ktorý ho aj staval, od toho majiteľa, že súkromníka, nie developera, lebo tam môže byť viacero tých vád, ktoré nie sú odhalené a tam by som pri vyšších sumách naozaj radil volať si odborníkov. Na Slovensku niekoľko firiem, ktoré vám preklepnú nehnuteľnosť do detailu, ktorú vám nepomôže nikto iný, ani maklér, ani vy ako kupujúci. Tak to sú veľmi dobré tipy a teda keď ste hovorili napríklad o tej nabíjačke, skontrolovať elektrínu, tak samozrejme aj voda je veľmi dôležitá. Takže kľudne si napustíte vaňu, dáte si kúpel a máte 2 v 1, takže to je úplne ideálne. Ale bez zástrčky v tej vani. Áno, presne. Aj sa vyfenujete. No, my dvaja zrovna by sme to nepotrebovali, ale áno, ešte aj toto sú tie záležitosti, ktoré teda môžu byť. Dajú sa teda ešte povedať nejaké také skryté vady, na ktoré ľudia teda môžu naraziť, pretože presne ako ste povedali, domy sú komplexné, takže tam je nejaká kotolňa, prípadne fotovoltika a takéto záležitosti. Zase v bytoch môže byť nejaká tá voda alebo elektrina a podobné záležitosti. A keď už teda kúpite zrekonštruovaný byt, aj tam nejaký seknutý kábel v stene, tak už je to dosť veľký prúser. Áno. Tie skryté vady by som povedal, že ktoré sa odhalia už pri bývaní, sú. Tie neviete odhaliť pri obliadke. To sú naozaj vady užívania tej nehnuteľnosti. A to sú napríklad zatekanie sprchového kútu. To je úplne že štandardná vec, že v kúpeľni proste bol zle zrekonštruovaný, urobený. Maličkosť nie je možno niečo neskutočne náročné, ale toto je napríklad vec, čo sa stáva bežne. Čo koniec koncov ani vás teda nemusí trápiť, ale susedov skôr. Áno. Alebo môžete mokré nohy pri umývadle. Potom druhá vec, napríklad plávajúce podlahy v bytoch. Stáva sa, že proste čo rekonštruovali, nechceli investovať do nejaké nivelácie a položili to na parkety alebo nejako. Pri obliadke to nezistíte úplne že dokonale, či je to v poriadku alebo nie. Zaťažíte byt nábytkom a sa môže vlastne v strede proste vidú podlaha. To sú také tie vady, ktoré sú naozaj skryté a sa to môže stať. Alebo mierne praskanie omietok na sadrokartóne, keď je urobený, že to si všimnete tiež nohami, dupaním, počase, po mesiaci, 2, 3, mierna prasklinka. Opäť, nie sú to vady, ktoré vám znemožnia bývanie, ale
kozmeticky to je nič moc. Takže to sa môže stať a tam už človek musí trošku rátať s rizikom, že nerobil si to sám, tak môže očakať, že niečo sa proste stane. Tam potom asi nie je žiadna iná šanca, iba teda sám, že si to nejako pošmodrchám, alebo eventuálne dá sa do kúpno-predajnej zmluvy niečo takéto dať? Poviem pravdu, že slovenská legislatíva je postavená silno na strane majiteľa. Ten kupujúci je dosť v nevýhode, aj keď sa to tvári, že nie, ale realita je taká, že tí kupujúci ťahajú za kratší koniec už po kúpe, už keď to je všetko vybavené. Ale z mojich skúseností, ak sú to investori, ktorí tie byty rekonštruujú a chcú to robiť aj ďalej, že proste je to ich biznis, tak vám zdvihnú telefón a aj to prídu opraviť. Ak to sú takéto veci vyslovene, ktoré sú do pár mesiacov zistené, nie teda, že o 2 roky zrovna im zavoláte asi, ale zvyknú to úplne kľudne riešiť. Takže nie je to až taký problém s týmito vecami práve, že. No vieme, ako ľudia teda uvažujú, dajme tomu tí starší, tak hovoria, no kedysi sa robilo poctivo, teraz už je to všetko odflaknuté, tak ja osobne bývam v dome tu v Bratislave zo 48., takže tiež má niečo za sebou a tým, že tam som v podstate vyrastal, tak tí, ktorí tam bývajú úplne od začiatku, tak tí presne majú tieto reči a nechcú len do rekonštrukcií alebo podobne. Tak skúsme teda povedať, že kde sa najčastejšie vyskytujú tieto problémy? Či je to skôr v takýchto starších nehnuteľnostiach, alebo teda aj v novostavbách, pretože už je to odflaknuté? V starých nehnuteľnostiach, domoch, hlavne keď si vezmeme, ale aj v bytovkách, tam, ak človek ide kúpovať, na čo si môže dávať pozor, je asi maximálne tak statika. Ty máš so sebou všetkých 4 naraz? Kevin! Som povedal úplne úprimne, lebo všetko ostatné treba rátať. Kupujete niečo fakt, že stále zo 40 rokov, 30 alebo aj z 50 rokov rodinný dom. Proste môže tam čokoľvek pokaziť zajtra. Možno to ešte dnes je v poriadku, zajtra už nemusí byť, takže... Privolávajte. Áno, ale je to tak. Čiže tam by som možno nejakú úplne základná vec naozaj, že zavolať si statika, znalca, ktorý by to pozrel a povedal, že toto je úplne v poriadku, čiže nemusíte sa báť toho, že ak to rekonštruujete, že aj tak prídete o dom, alebo proste vám nedá poisťovňa poistku, alebo čokoľvek. Hej. Takže možno pri starých nehnuteľnostiach fakt len tie úplne základné veci, čo vás môžu extrémne ohroziť. Ostatným treba rátať, že nie je to isto také, to je úplne takáto stará nehnuteľnosť. Čo sa týka novostavieb, vždy pri novostavbách, či to je dom alebo byt, podľa referencie developera. Každý developer, aj keď ľudia si o nich myslia čokoľvek, developer, ktorý má referencie a chce mať referencie, nechce skončiť, ja vždy hovorím na lampárni, aj keď to už u vás nefičí lampáreň, ale nechcú tak skončiť. Hej, proste nechcú mať tie zlé referencie, chcú predávať ďalej a médiá sú veľmi silné v tom, že keď stačí jeden človek, ktorý nemá dobrú nehnuteľnosť a vyšli mu v ústretí s opravou, majú problém. Čiže ak máte developera, ktorý má referencie a vie, čo robí, nebáť sa od neho kúpiť do novostavbu, ak sa čokoľvek stane, tak proste vám to do tých 2 rokov prídu vyriešiť. A plus, ak kupujete nehnuteľnosť na ulici, kde je 30 domov, tak asi nie každý bude mať nejaký rovnaký problém, takže tam je to tiež opäť menej. A v bytovkách, ja poviem pravdu, za tie roky minimum nejakých vážnych problémov. Bytovky naozaj už to nie sú to nejaké roky 90. a 2000, keď boli firmy, ktoré vznikli, postavili 50 bytov, zmizli. Hej. Proste už sme trošku inde aj legislatívne a tak ďalej, aj tie kolaudácie sú v poriadku. Takže to riziko je malé, naozaj veľmi malé a pokiaľ je, tak ak máte normálneho developera, tak nie je tam žiadny problém. Úplne super. No, tak už sme niečo povedali, ale skúsme teda ešte raz to tak detálnejšie rozobrať, že aké kontroly by teda si človek mal urobiť také náprvu ešte pred podpisom zmluvy, aby potom sa nechytal za hlavu, že no tak toto je veľký prúser. A určite pred podpisom zmluvy asi akejkoľvek, či to je nová, či stará nehnuteľnosť, či zrekonštruovaná, mali by ste mať nejaké revízie, ak tam je kotol plynový, ak tam je krb, tak proste, či to má človek každý rok na robenú revíziu. Lebo to nie je len o technickom stave, to je o poistení nehnuteľnosti. Proste, ak sa niečo stane, nebudú vám plniť poistenie. Hej. Čiže revízie nehnuteľnosti. Ďalej, ideálne, ak sa rekonštruoval byt, mať normálni ľudia si odfotia stav, ako idú káble v stenách. Keď budete vrtať, aby ste netrafili nejaký kábel. Vy, keď to budete potom už robiť nejaké obrazy alebo niečo podobné. Stalo sa mi to, no. Čiže to sú také tieto. Hej. Potom ďalej, takisto voda, keď bola rekonštruovaná, tiež proste mať k tomu nejaké dokumenty, nejakú fotografiu, že naozaj, lebo veci, čo sú v stene, už nikdy neuvidíte a môžu vám povedať, čo chcete. Čiže to je možno ďalšia vec. Potom
Pri developerovi, ako som povedal, pozrieť sa na jeho referencie, pri človeku, ktorý rekonštruoval a kto je investor, tiež sa dá zistiť, že čo má za sebou a kto je majiteľ, tam hovorím, toto najväčšie riziko. A pri vyšších sumách, kde človek ide naozaj aj do možno budúcej investície, do drahšieho nábytku, čohokoľvek, naozaj zavolať si firmu, ktorá vám to vie pozrieť. Sú také aj plytkejšie kontroly, kde naozaj sa bavíme o pár minútovej kontrole, kde vám povedia aspoň základné veci. Pri fakt drahých nehnuteľnostiach investujte do toho, zaplatiť si firmu, ktorá vám spraví takúto knižku k vašej nehnuteľnosti, aby ste vedeli, že čo s tým. A predávajúci, ak je naozaj, že nemajú žiadne zlé úmysly, tak tie 1-2 dní už počká na to pred tým podpisom tej zmluvy, či tá nehnuteľnosť je v poriadku pre vás. Určite áno, tak ide o to teda, že či naozaj ideme na hranu a človek už počíta každú tisícku, alebo niekto, kto už kúpuje drahšiu nehnuteľnosť, tak samozrejme, že si to môže teda dovoliť už tých pár tisíc priplatiť a eventuálne aj počkať. Každopádne ja som v úvode hovoril, že sa dotkneme aj témy, teda ako sa to bude vyvíjať, dajme tomu do konca roka, ten náš realitný trh, takže čo očakávate ešte teda do konca tohto roka 2026? Vieme, ako je to s úrokovými sadzbami a podobne, takže bude, dajme tomu, ten dopyt, aj teda tá ponuka a ceny rásť, alebo očakávate možno nejakú stabilizáciu aj vzhľadom na vývoj úrokových sadzieb? Čo sa týka do konca roka, ja by som povedal, že nejak sa veľmi trh nezmení. Možno aj širší diapazon dať. Áno, veľmi sa nás ovplyvňuje geopolitika aktuálne, ktorá je veľmi nestabilná, to nazvime pekne. To znamená, že nedá sa povedať reálne, ale ak to bude naozaj tak, že sa nejak čo extrémne nestane, tým, že FED a následne teda aj ECBčka nejako sadzby extrémne nemenili, tak asi by sa ani sadzby nemali veľmi navyšovať. Teraz sadzby, ktoré vstúpli od februára, vstúpli len komerčne kvôli tomu, čo sa teda udialo na Blízkom východe a kvôli cenám pohonných hmôt a vedia, že pôjde mierne hore inflácia. Takže aj kvôli tomu. Čiže z toho hľadiska nie, ale mňa veľmi zaujíma, poviem pravdu, ja si myslím, že to ovplyvní trh, ale možno nie, to uvidíme, že ako to bude. November, december, či bude oslabenie toho dopytu kvôli tomu, že od 1. januára sa vlastne menia podmienky pre financovanie pre mladých ľudí a vlastne budú môcť dostať 90% hypotéku, čo je obrovský benefit aj v rámci toho, čo sme sa práve bavili. Áno. Takže som zvedavý, či to ovplyvní nejako akože trh v zmysle, že to bude aj cítiť, alebo to bude taká malá menšina, že ani nie. Čiže aj z hľadiska dopytu sa na to zvedaví a čo možno môže byť zaujímavé aj ponuky, lebo aj majitelia si môžu povedať, dobre, počkám do januára, ceny pôjdu hore, lebo dopyt pôjde hore, lebo tí kupujúci budú ochotní platiť viac, lebo povedzme si úprimne, kupujúceho až tak nezaujíma, koľko stojí nehnuteľnosť, jeho zaujíma, koľko bude splácať mesačne. Hej. A keď proste by povedali vám, že toto stojí 1 000 000, ale budete platiť 100 eur 10 rokov, tak beriem za 1 000 000. Hej. Takže veľmi som zvedavý, či to ovplyvní ten trh, alebo to bude len tak mizivé percento, to nazvime. Už teraz na Vojo.